Svet sa mení zo dňa na deň. Stále sa zvyšujú technologické možnosti, ktoré zaisťujú dynamický, ekonomický a sociálny rozvoj. Nové technológie prenikajú tiež do stavebníctva. Spoločnosť Xela, výrobca stavebných materiálov Itong, Silka a Multipor, zavádza ako jedna z prvých firiem v Európe koncept služieb Blueprint, založený na báze digitálneho plánovania. Blueprint je inovatívne riešenie, ktoré uľahčuje prácu všetkým účastníkom investičného procesu vďaka využitiu digitalizácie a technológie BIM. Vďaka BIM dátam, ktoré sú združené so všetkými subjektmi, Xela zaistí výrobu na mieru a prispôsobí logistiku potrebám stavby. Výsledkom je optimalizovaný stavebný proces, skrátenie doby výstavby, úspora pracovníkov a materiálu vedúca k vyššej ziskovosti projektu. Partnerstvom s nami získate návrh a optimalizácia projektu vykonávané v BIM modeli. Z akýchkoľvek vašich digitálnych podkladov spracujeme vďaka BIM modelu návrh optimalizovaného riešenia projektu, vrátane cenovej ponuky a výkazu materiálu. Výroba materiálu podľa potrieb stavby alebo na mieru podľa projektu. Optimalizácia dodávok materiálu. Dodávky na čas podľa harmonogramu a prispôsobenie typu dopravy a vykládky podľa potrieb stavby. Efektívna výstavba. Vďaka veľkoformátovej výstavbe a použitia montážnej techniky docielite úspory v čase, spotrebovanom materiáli a nákladoch. Dlhodobo udržateľná prevádzka objektu. Desiatky rokov sa oddelenie inovácií v spoločnosti Xela zameriava na zachovanie prírodných zdrojov, zníženie energie a emisií, čím prispieva k získaniu certifikácií budov v systémoch LEED BREEAM. Xela Blueprint je koncept služieb, prináša efektívnejšiu prácu vo všetkých fázach vášho projektu a významné úspory na samotnej stavbe. Využite výhody digitálnych technológií, zverte nám váš projekt a presvedčte sa. Xela, digitálne plánovanie.